pred políciou. Ako sme sa dohodli? Dobre. Neboj sa, nájdeme ju. Čau. Ježiši Krist! Ja nie som Ježiš. Ja som Zorka. A? Aj keď sme rovnako vstali z mŕtvych. Vraj vás hľadá celé krivé. Že vraj ste sa utopili v rieke. Ako vidíš, som tu u teba v izbe. Mimochodom, mohol by si si trochu vyvetrať. To je zlý sen. Okamžite to polož. No nie, musím stopnúť ľudí. Celé krivé je na nohách kvôli vám. Môžeme ukončiť túto srandu? Šimon, toto nie je žiadna sranda. To, že dnes oficiálne umriem, to je môj plán. A potrebujem tvoju pomoc. Akú pomoc? Čo je zase toto za divadlo? Prosím ťa, neulákaj. Neulákaj. Hej, nikto nesmie vedieť, že som tu, u teba. Potrebujem, aby si ma ukryl, ale nie je to nadlho. Šimon, večera je na stole. Ja by som ťa o to nežiadala, keby to nebolo vážne, ale tu ide o život. O život. Šimon, ideš? Šimon, ty tu máš dámsku návštevu? Dámsku? Nebláznin. Čo si? Na to si ako prišiel? Počul som ženské hlasy. To je tam Petra? Petra? Nie. Ale čo si? Ako by sa tam dostala Petra? Nie, som si púšťal také video. Ja nie také. Nie také, také iné. Také obyčajné. Slušné. Už. No, čo máme na večer? Špagety s pretlakom a so syrom. No, super. Na to mám extra chuť.